Čiže ty vlastne pripravuješ len dosku vrchnú a oni potom si už robia tú montáž na to nejak? Ako to je ďalej? Dobre. Mám veľký stôl, hej? Mám tu veľký stôl, chýbajú mi tam asi čo? Nožky? Podnož, áno. Podnožky, podnohy, podnož. Viem zhotoviť len čisto v podstate ten stôl, alebo aj s tou podnožou. Na to buď, ako mám... Pekne dubové nožky. V podstate ty si sfrezujem, spravím tak, ako mi pasuje. No a ošetrím olejom, spraví sa v podstate podnož a buď ju skladám, závisí od toho, že čo to má byť. Tiež od toho dizajnu, hej. Buď spojením nejako s tým kovom, alebo... V podstate. Hej, to je tiež pod jeden. Takto, naopak je. Takto? Tak. No, tak. Veľmi pekné. Alebo potom ešte také s tým drevom. S tým drevom. Ale nebudem to vyberať. To sú trojnožky. Tak. Keď to spadne, tak bude to trošku húk. Čiže robíš aj podnožky a vyzerajú celkom super, lebo sa mi to páči. Potom ešte pracovná asi verzia, ešte bude natieraná. Dobre. Tak. Čo sme ďalej zabudli? Tým pádom, ak je to ten stolík, tak pod nože tým pádom sa to finišuje. Ak je to cez e-shop, že si niekto objedná, zabalím, posielam kuriérom. Zmontované, predpokladám asi. Ak je to takáto kovová podnož, ako si ukazoval, tak áno. Tu mám namontovanú na tom, ide to na také malé palete. To som sa chcel opýtať. Tak, je to väčšinou to dávam na drevo, kvôli preprave, aby sa to nerozbilo, lebo však poznáme, ako to funguje. A tak ale máš výhodu, lebo toto len tak dvihne kuriér. No a práve tým, že to je ťažké, aby s tým keď s tým hodia, tak by to bolo zlé. Ja si to vždycky poistím tým, že to dávam na nejakú drevenú konštrukciu. Zabalím to poriadne. No a väčšinou tie nôžky už sú namontované na tom. Ak je to nejaké spojenie s tým drevom, tak šrobky, nejaký ten popis, áno, taký IKEA návod, alebo nejaký len taký stručný popis, že čo spraviť, ale väčšinou u mňa to je len do predpísaných dierok 10 šrubiek a to je všetko. Takže